Lekcia 248. Čo trpí, nie je mojou súčasťou. Zriekol som sa pravdy. Teraz sa chcem rovnako tak zriesť nepravdy. Čo trpí, nie je mojou súčasťou. Čo je zarmútené, to nie som ja. Čo trpí bolesťou, je iba ilúziou moje mysli. Čo umiera, to nikdy v skutočnosti nežilo. Ale bolo iba smiešnou napodobeninou pravdy vo mne. Teraz sa zriekam konceptu ja. Pod vodou a lží o svetom synovi Božom. Teraz som pripravený ho prijať späť takého, akého ho Boh stvoril a aký je. Otče, moja dávna láska k Tebe sa navracia a umožňuje mi opäť milovať i Tvojho Syna. Otče, som taký, akého si ma stvoril. Teraz som si spomenul na Tvoju lásku i na lásku svoju. Teraz chápem, že sú jedno. Čo trpí, nie je mojou súčasťou. Konec lekcie 248.